Zdravím vás na kanále Rus VVO, s vami je Peter a dnes si ukážeme ruskú bojovú potravinovú dávku IRP. V rukách máme IRP verzie 2 od firmy Abaron Protkomplekt, je zabalené v plastovom hermeticky uzavretom obale, na vrchu má praktickú ručku a otváranie je zatavené a vybavené uzatváraním na zips. Na zadnej strane vidíte popis, nutričné zloženie a rozdelenie jedál počas dňa. Na prednej strane sa taktiež nachádza logo a norma GOS, podľa ktoré bolo IRP vyrobené. IRP je potravinová dávka určená pre jednu osobu na 24 hodín. Váha 1,7 kg. Všetky informácie a tabuľky nájdete preložené na našej stránke. Odkaz nájdete taktiež v popise videa. Otváranie je jednoduché a hermetický zips chráni IRP pred vlhkom, hmyzom alebo nečistotou. Tento zip sa dá kedykoľvek zavrieť a je veľmi praktický. IRP od niektorých iných firiem túto možnosť nemajú. Vo vnútri balenia je kartonová krabica, v ktorej je vložený obsah IRP. Potraviny v IRP sú rozpočítané na 24 hodín, príjem potravy 3 krát, raňajky, obed a večera. Tabuľka rozloženia stravy je na zadnej časti obalu, ktorú sme už ukazovali. IRP sme si rozložili na stôl, vidíte, že je tu dostatok jedla na celý deň na 3 dávky jedla. Teraz si postupne ukážeme každú jednu zložku samostatne. Začneme papierovými obrúskami, 3 kusy a taktiež 3 kusy lyžičiek. Ďalej tu máme dezinfekčné obrúsky, 3 balenia po 2 kusy. Jeden si rovno otvoríme, takýto vlhčený obrúsok, 1 gram čierneho korenia a 5 gramov soli, 2 tabletky na dezinfekciu vody. Každá tabletka je určená na 1 liter vody, hodí sa do vody a za pol hodiny je voda bezpečná na pitie. Instantná granulovaná káva, 2 gramy, 2 balenia čierneho čaju, každé balenie sáčok po 2 gramy. Skúsime si ho vyluhovať. Adaptavit, energetický instantný koncentrovaný nápoj, je vyrobený priamo pre silové štruktúry. Má 38 kilokalórií, je v ňom propolis, jablko a ešte nejaké bobule. Riedi sa s 2 decami vody. Okrem energetickej hodnoty, tento nápoj taktiež posilňuje imunitu. Chutný, sladký, osviežujúci. Tri balenia cukru z cukrovej repy, klasický biely cukor po 20 gramov balenie, 4 balenia sušienok po 50 gramov, čiže na deň je to 200 gramov sušienok, v každom balení je 8 kusov sušienok. Teraz si ich otvoríme a vyskúšame, ako chutia. Absolútne neutrálna chuť, sú vhodné ako k sladkým veciam, takisto aj k hlavným chodom. Ďalej jablčné pavidla, je to podobné na lekvár alebo džem, 45 gramov, jablkový džem, sladký, chutný. Mám pocit, že podobá sa mi to na tú dutinu z šípiek. Čiže naozaj veľmi sladké, podľa mňa to má kopec energie. 224 kilokalórií. Ďalej, ovocná tyčinka zo sušených sliviek a orechov. 356 kilokalórií. Ochutnávať ju nebudem, najprv si musím zistiť, aké sú tam orechy. Ale vyzerá chutne. A je vonia veľmi chutne, v podstate je to celé sušená slivka s orechmi. Taktiež energetická bomba. Ďalej je tu tavený syr, 80 gramov, 291 kilokalórií. Výhoda neutrálnej sušenky je tá, že ju môžeme jesť aj so sladkým, aj so slaným. V podstate klasický tavený syr, v podstate taký, jak priúdený. Veľmi chutný. Ale veľmi chutný.
ale pečenová pašteta s maslom. Vonia vynikajúco. Aj chutí fajn. Aj keď ja osobne pečenku moc rád nemám. No. Ja nemám rád pečenku, ale dá sa to zjesť. Ale sýr je lepší teda. Ďalej tu máme baklažanovú ikru, dusené baklažanové pyré. Balenie má 100 g a energetickú hodnotu 119 kcal. Trošku slané, ale ináč chutné. Sol je potrebná pri výdaji energie. Rovno skúsime potom aj čaj, to trošku zapijeme. Farbu má dosť peknú. Vonia pekne. Obyčajný chutný čaj. Týmto sme skončili s doplnkovými potravinami a ostali nám 3 posledné. Tak ako som vravel, táto dávka je určená na celý deň. 3 hlavné chody sa dajú jesť aj chladné, sú to hotové jedlá, avšak je lepšie, keby ste si ich zohrali. Na to sú tu špeciálne liehové tablety aj s podložkou. Ako ich zohrievať si ukážeme za chvíľu, teraz si ukážeme, aké 3 hlavné chody máme. Ako prvé si ukážeme zeleninové ragú s hovädzinou, 250 g, 180 kcal. Zatiaľ si ho odložíme na bok, ukážeme vám ostatné a potom ich skúsime zohriať. Rýžová kaša s hovädzím mesom, 250 g, 286 kcal. Všimnite si, že všetky tieto hlavné chody sú v hliníkovom obale, ktorý neváži veľa, ale dá sa zohriať na tejto podložke. Tretím z hlavných chodov je dusené meso, hovädzie, 250 g a 213 kcal. Pozor, tu je šťava. Teraz si skúsime zohriať hlavné chody. Vidíte pred nami prenosný zohrievač, ktorý sa skladá z podstavca kovového a troch tabliet, taktiež lovecké zápalky a škrkatko. Zo zadnej časti ohrievača máte tiež schému, ako ho správne poskladať. Tieto vodorovné sú nožičky a na týchto bude stať samostatná konzerva. Čiže ohneme si nožičky. Tak, aby nám to stalo rovno. A taktiež tieto 4, na ktorých bude konzerva. Čiže podstavec máme pripravený, liehovú tabletu tiež. Ďalej tu máme zápalky, vakuovo balené, 6 kusov zápaliek a škrkatko. 6 kusov znamená, že na každú tabletu máte 2 pokusy. Jedné, čo škoda, že krkatko iba jedno. Čiže si ho musíte dávať pozor, aby vám nenamoklo. Čiže liek sa nám veľmi rýchlo chytil. Jedna zápalka je úplne dostatočná. Tak, oheň nám horí. Položíme na ňo rýžovú kašu s hovädzinou. Uvidíme. Budeme čakať, kým sa nám zohreje. Takže ako vidíte, kaša už vrie. Začala byť aj mekšia podstatne. Ako vidíte, na spodku je rýža, ale kaša obsahuje veľmi veľa mesa. Čo vidno aj na tej šťave, ktorú pustila. Možno, že keby som to robil druhýkrát, tak by som dal dole ten obal. Teraz už to nebudem chytať. Vidíte, kúsky mesa, čisté meso. Žiadne žily, kože. Kvalitná, dobrá hovädzina s rýžou. Som zvedavý, ako to bude chutiť, ale vyzerá, že obed ako sa patrí. Myslím, že na podmienok denní poľná kuchyňa dostatočne luxusná strava. Čiže kým nám tableta horí, dáme si na to ešte hovädzinu.
Keď si všimnite, v hovädzom mese sú kúsky hovädzieho tuku, meso a šťava. Čiže vidíte, zohreli sme si rýžovú kašu s hovädzinou a taktiež hovädzie meso a tabletka nám ešte stále horí, čiže v bežnej teplote okolo 20 stupňov úplne v pohode zohriete aj dve porcie. Máme všetko zohriate, ideme vyskúšať, ako to chutí. Rýžová kaša s hovädzinou je super. Dostatočne slaná. Mastná. S veľkým počtom kúskov mesa. Podľa mňa celkom fajn. Chutná a výživná. Čiže hovädzina pláva vo vlastnej šťave a v tuku, ktorý sa roztopil. Vidíte, že sú tam velikánske kusy mesa. Meso je super. Chutné. Mám pocit, že túto hovädzinu je dosť mastná, preto by som ju jedol čisto iba s sušenkami. A rýžovú kašu môžete v poriadku jesť aj samotnú. 3 porcie denne je pre bežného človeka viac ako dosť. Čiže skúsime to na budúce, ale podľa mňa z tohto jedného IRP sa najedia dva ľudia úplne v pohode na celý deň. Zeleninové ragu zohrievať nebudeme. Vyskúšame ho zohriať na budúce. Ja ho skúsim chladné. Vynikajúce. Mne osobne sa najviac páčil ragu, napriek tomu, že je chladné. Potom rýžová kaša a nakoniec hovädzina, ktorú by som najradšej jedol so sušenkami. Čiže dostatočne veľa jedla, chutné, veľa tuku, veľa energie, výborný energetický nápoj, plus sušenky, tyčinky a milión drobností, ktoré sú na jeden deň viac ako dosť. Ukázali sme si IRP variant 2, potravinovú dávku ruskej armády. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, keď sa prihlásite na odber nášho YouTube kanála alebo lajknete našu facebookovú stránku. Pribúdať bude stále viac videí. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.